Máme ešte. Čaute, decka. Toto je Wild Boys. Táto jašťorka skúsne tohto chalana sem. Sledujte. Sleduj, počkaj. Naštartujeme ju. Tak a ideme, poď. Ideme, poď. Tak. Píša malá. Ešte na ďalšiu vajnavku. A teraz to bude naozaj nebezpečné. Poď. To bude danger. Poď. Znova ju naštartujeme. Tak, poď Pitbull. Toto sú jašťorčie zápasy. Ešte, poď. Áno, jo, konec. Počkaj, že ešte máš čili do ruky. Počkaj. A baví to z ďalky trošku viacej. Daj si cenu, máš na to? Do vajca. Máš na to do gule? Kamaráde. Vypni to a dáme ďalšie. Máme 2,5 minúty, čo? Nej, pohode. Dáme si to, ale zapni a daj gulu, ale. Čau. A daj to trošku z ďalky to dávaj, hej. Trošku ne gulu, nemaj to, iba kožu. Áno! Wild Boys!